Oh, yeah, I'm higher, better, faster, stronger. Green! Green. Oh, oh. Koruní. A proč jsem modrý, aha? Fuck you! Už se asi nemůžeš ani změnit, ale... Let's get to the job. Skyrim a Skyrim 12. Počkaj, jste proti mně? Já ještě nie. Já už, hej. Musím si zvyknout na to, že jsem blue. Blue, blue, blue. Blue, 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 blue. Ne, nepoznáš tu pesničku? One, two, three. I'm čepička blue. Je B. I'm blue, double D, double die, double D, double die, double D, double die, double D, double... Double die, no. Rambo je dole. Nie, volá sa to I'm oh, blue. Oh fuck, and I'm gonna be dole. Nebude. Ow, Forest, fuck you. Forest, fuck you. Young man, there's no to be the young man. Takže mám dvoch dobrých proti sebe, čo? Chcem prekopať a ser young man. Asi ser young man. This will leave a mark. Oh shit, this will leave a mark. Oni sa snažia prekopať k nám, Darkon. A marky mark, fuck you. Len neviem presne odkiaľ. Čo to počujem krompačiky a nevidím nikoho od našich na mape? Huhu, headshot! Hosty! 3, 2, 1, štart! Fuck you! Ale už som ťa mal zamiereného! A ja teba. Si skorej stlačil, vidíš? Yep. On práve že stlačil, vy ste stlačili presne naraz, ale tie gulky, oni sa... Oni tvoju vyrušili, Darko. Oh, shit. Ale vaj! Yes! Asset, fuck man. Mina. Fuck you, Donkey Kong, yeah, doop, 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 doop. Čo máš poti Donkey Kongovi? Nič. You racist bastard. Oni tu snad prekopávajú celé vnútro? Oh shit, laser show u mňa. Videl som. Headshot! Oh, Forest! Ale ja som na teba trikrát vystrelil, ani raz som netrafil. Teraz si nebyl na mňa, to som nebol ja. To si bol ty teraz, ty ja si... Ja som ťa dal z ľavej strany. Ja ty som... Si... Nie? Nebesal som, ja som čúpel na ľavej strane a odtiaľ som to dal. To je jedno. Ináč, najkrajšie na snajprovi je, že vám stačí... jeden pixel. No však potom to je. A ty ho zabiješ. Dáš mu insta headshot. Tak headshot býva insta, keď trafíš. Iba, že by myslel Riťov. Ale tyš fajn šmeker. Ty, ty, ty. What the fuck? Oh, skill. Fuck! Shhh! Yes! Toto bol nejaký close fight. You're down. Aha, hen tam je! Ty hajzle. Oh! Yes! Ešte som si hovoril, nebudem tam dávať míny, však srad na to, tam aj tak nikto nepôjde. Forest tam ide. Spíňa! Ale niekam som dal mínu, ale neviem už kam. Oh fuck! Oh shhh! Laserová show? Yep. Then he fucking tagged me. Oh fuck! Yes!
Yes! Toto bylo perfektné. Jaký kill kamarádský, ty kokos. Tu. Forest dorazil mě a ty jeho. Nice. Nope. Shit. BJ, máme si nějakého blowjoba. Auč! Jeden má tagol a druhý má dal dole. Tak to si bol ty? Hej. Neviem koho. Bramen má tagol a Darkon má dal dole. Take, Bramen, you're it. My sme najlepší v našom týme. Woohoo! Jak my. Lebo najlepšie fot. Odkiaľ? Aha. Počuj, ty sniper jeden sprostý, čo keby si ho zabil? Right between the eyes. Okay, let's take him down. Oh. Máme len dvojbodový rozdiel. Že nikto nebol taká svinia a dal sem minus, že to nikto nebol? Dobré. Good. Oh shit. Sakra. Young man. There's no need to be down, I said. Young man. A ďalej to neviem. I said young man. It's good to be... Jak to je? It's good to stay in the... YMCA. You... Pásol zadu. Dominating. Obráť sa komando dozadu, lebo tam je ten snajpa. A dvaja snajpa. Dvaja killing snajpa. Kto ma zabil? And I am dich later sniper. Darkon, ináč už nie si tak dobrý. Už nie, ja viem. Už ten Cypher bot, ha. Shit. Prebehol. Predbehol ma. This will leave a mark. Indeed. Yes, akurát snač ma mieril. Ale to si nebol ty. To si nebol ty. Čo? To si nebol ty, kto ma zabil. Prečo sa to vždycky zvrhne na spawnkillovanie? To není ono už. Ale jaký úder ste teraz dali? Oh, lala. Marksman in the field. Ty fuck! Prečo ma nemôžem zabiť toho druhého a potom ma zabiješ? Sorry. Pif. Oh, man. So close. Dám potom to TF-ko. Kto ma zabil? Shit, to bol shit, ten Forest svinia. Forest, zabil si ma ty? I don't think so. Môže byť ale. Let's split some scum. Yes! Mám 9 HP, ty kokos. Dobre vedieť, kde si? Tu. Ale. Drobem ťa. Oh shit. Cez celú mapu, dobré. Dobre to začína. Ešte lepšie to skoro skončilo.
Ne, dvaja. Zase takisto. Ja som ťa načal. Ale už viem, kde ste vy. Už presne viem, kde ste. Tvoj tým spawnkilluje, to není ono. Uhni. Ináč oni sú vzadu, ako máme tie dve také veže, na jednom je sniper. Ja som teraz na juhu, ak si dáš mapu. Kam som dal tú mínu? Čo myslíte, všimol si ma? Asi si ma všimol, keď po mne vystrelil, že? You don't see that one coming. Fuck you! Nakoniec nám to aj zmažu z YouTube, koľko tu máme nadávok. Ty kokšo. Au! Toto runda není dobrá, v tomto dosť nadávam. Jaj. Dojdi. Tu je jeden sniper, ktorého hlavu by som veľmi chcel. Ale keďže je nás tam už veľa, asi ho nedostanem. Right between the eyes. Kde si hovoril, že sú tí snajpery, Kabo? Shit. Teraz normál... za mnou zase. Right between the eyes. This is no fun. Ideme vás pán kempiť, tra la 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 la. Ale vám to ide, až podozrivo dobre. Au. Ste hackerovia. Fucking cheaters. Háčkery. No, najradšej háčkujete. Áno, nehač. Darkom, bacha. Háčkuj. Toto už nedáme. Ale aspoň sa zabaviť môžeme, že? Ty hajzle. Pixel. Oh, fuck. Nikto ťa dal? Oh man, oh shit, oh crap, oh goddammit. Nice. Uj, toto keď si pozriete, tak nebudete chápať niektorým tým veciam. Tak skapeš, hupiče. Odkedy si prešiel na tvrdý rap. Keď ako bol hard rock a hard metal, tak teraz je hard rap. Hard rap? No, tam ide o to, aby si tú repku vytiahol, kým je ešte tvrdá. Preto ako začne meknúť. Tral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 
Wow. Koľko som je dostal teraz? Yes! Friends. Nice, thanks. Sakra, nech už zmizne ten vault. Som sa relogoval. A? Idem na blue. Prečo? Aby si vyhral just? Hej, som číta. Jep! Jaj, ty kokos. Úplne som spanikáril. Však urob to aj ty v ramen. No určite. Idem verný. Nie, neviem prečo, ináč nie, ja som si myslel, že už bolo koniec mapy,
Až lebo teda. Vyšiel voting. Jaj, hej, lebo už bolo tam. Aj, dobre. Oh yeah, the high score, like almost a double. A prečo, no, prečo si sa vlastne disconnectol? Nie, lebo ja som si myslel, že už bol koniec a som chcel ísť prežradlo a možno potom niečo iné zahrať, vieš? Aj. Dáme ešte jednu mapu? No, ešte jednu. Green. Tak sa pridávajte. Ja som blue. Fasa. Ku komu sa teraz pridať? Kto získa prvé skóre, ktorý tým získa prvé skóre, tak sa pridám k tomu druhému. Myslím si, že čo sa týka snajperovania, tak... Ja viem, že som ten najlepší, ale však musím to nejako vyrovnať, ne? Furt nič? Vy sa nesnažíte. Ide, prvý modrý ide už k vám. Modrý, štyria snajpery, dvaja heavyovia. Zelený. Oh yes. First spot. Čau, ramen. Trošku som aj nechcel, aby som nezomrel. Aby sme boli spolu v týme. Oh yeah. I gotta get high. Ramen, fuck you. Ja viem, že by sa ti to páčilo. Ale zase som proti vám to... it's fucking awesome. Jak zasa, však teraz sme boli spolu. Okay. Blowjob, headshot. Blowjob equals headshot? Yes. Blowjob dostal do hlavy. Warning, biohazard detected. Fire! Exclamation mark. Fire! Exclamation mark. Fuck you! Exclamation mark. Aj to aj také hovorilo? Čože? Že to aj také hovorilo? Nie. Fire! Exclamation mark. Looking forward to hearing from you. All the best. Morris Moss. Ja som sa zabil. Lebo som sa spawnoval na nejakej výške a ja že... Jump, jump a poof. Čo si? Sniper? Ja? No? No. Sniper. Rozprskol sa. Áno. Takto. Oh man, so close. Oh god, I get. Ale stihol som to, kým si ma zabil. Tam som na jedného tak číhal. Ja viem, však som počkal, kým zamieríš, aby si mal frag. Ďakujem. Toto sú kamaráti. Fucking Laker. Ale Laker? Laker, lebo máš šťastie. Tak si mi odolávali, ja. Wopopopopopro, wohihihihihi. Á, tu není žiadny action. Action and erection and reaction. Too much information. Right between the eyes. Včera som si pozrel Jackass. Koľkátku? Prvý film. Znova. A tam je aj to, jeden z nich rozbehol, skočil na skateboard a po bowlingovej dráhe, jak sa šupol. A jak mu ten druhý, neviem, ktorý sa tu šupol, tuším Steve-ou, a Johnny Knoxville mu akurát tam do toho určitého miesta hodil bowlingovú gulu. Au. Oh fuck. To je tvrdé. To je hardcore. Takže right between the balls. Yes! Ty si ma predbehol? Bacha pri mne. A ty si kde? Odkiaľ?
zozadu. Fuck you! God damn it! Lol, lol, prostě tu vyšiel jeden zelený, ja som strelil do nikam a dal som niekomu headshot a ani neviem ako. Lol. Proste úplne som netrafil toho, koho som chcel a zabil som niekoho iného. Fuck you, brame, som teraz ťa zbadal. Nice. Good job. Good blow job. Nevidím ich, ani jedného. Jedného mám. Ah, oh, fuck! Dostal ma. Nikdy nesmiete zadržovať vetry, lebo vám to vybehne cez chrbticu do mozgu a odtiaľ prichádzajú tie naprd nápady. Hej, to sú tie brain farts. Takže keď ťa niekto kokblokne, tak potom vznikajú z toho brain fucky? Ne, to je mindfuck. Ja tiež pravda. Oh, Darkon, you are so fucking lucky. Ale... ja neviem, odkiaľ dá... Aha. Laser show. Ale to je ten problém, že ten laser show z našej strany cez spawn nevidno. Sorry. Vieš, to je ten problém. Jakže he's dominating me, fuck him. Čo nevidno? Laser show nevidno z nášho spawnu. Váš. Vieš? Aha. Takže ja na vás ani nemôžem dostreliť, aniž by som sa priblížil k vám a... Oh shit, a zase zabijem sa. Fuck. Ja neviem z tejto budovy vyliesť. No dole. Mrtvý. Á, Blowjob ma zabil. Bale by zabil aj on seba. God damn it. Ten kriter H je dobrý. B je... Na moste hore. Creeper je dole, ten je dobrý. Creeper? BJ už tam nie. Dole. Teda akože mŕtvy. Oh man. Wicked babes. That's a nice life you have. No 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 no. Tum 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 tum. BJ ide k nášmu spawnu. A je po mne. Boom, BJ, boom, BJ. BJ Blaskovič. Ah, fuck you. Vieš, kde je? Head is hotter. Dariti. Yes! Zabehu bežal po moste a ja zospawnu iba, že puf a headshot. Niekto to na nás mierí. Yep. Som na ňom. Hit, ale žije. Forest, vidíš koľko nás je? A proti koľkým? Kill. Nice. Sprava. Mám ho. Jo. Ale! Forest! Ježe, jo! Pomaly, pomaly, idem, blížim sa. Boom, headshot, fuck you. Au, oh, ne, bum. Sa čudujem, že nikto nejde úplným spotkom. Po vode. Čš,
Nikdo ma nevidí, nikdo ma nevidí, ani ten, ktorého som práve zabil, tak už ma nemá čím vidieť. Yes! Toto mi príde niekoľkonásobne vtipnejšie, zábavnejšie ako Team Fortress. Ako čo? Ako Team Fortress. Yep. Padal som ho po schode nižšie, by the way. Holy cow! A dochádza mi náboje, shit. Tuším po môj prvý alebo second kill. No second kill, v rameno som dal aspoň raz. Nejak sa ti nedarí, tuším. Nie, lebo ja sa neviem dostať von zo spawnu. Ja sa zabijem. Ain't nobody got time for that. Po schodoch. No. Ale na to, že je nás furt a furt a furt je nás menej ako zelených, tak máme väčšie skóre. Ah, oh, shit. Ramen, stoj! Čo je? Tu som. Môžeš povedať, čo ty si... ja že prdve nejaký sniper alebo niečo také a... Yes, náboje, yes. Vidíš odkiaľ, hej? Sakra. Jedna z druhou dozadu. Darkon dole. Raketer je tam. Prečo som trafil do hlavy? Ah, shit. Druhýkrát. Neviem ho dať. Nice. Bacha. Hore je niekto, nevieš? Nevidím tam nikoho. Už nie. Oh, oh, oh. Who the fuck is aiming at me? Tento tu. Toto bola nádherná akcia. Ale chápeš, ja na ňo snipím a netrafím sa. Vždy si o jedno poličko išiel napravo alebo naľavo. Lebo nie si dobrý killing snipa. Čau, Forest. Oh, shit. Creeper ma konečne trafil po dlhej dobe. Mierenia. Ale nás je furt menej ako zelených. Nope, nope. Chuck Testa. Oh yes! Koľko za aké rakety všade, 12 held alebo ani toľko nie. Ja sa neviem trafiť one s gunkou tuto. Aaaa! Sorry chlapi, to je urobená diera. Ale! Jeden pixel, iba nos ti trčal. Ja viem, o toto ide, že sniper, jeden pixel. Yes. To bolo dobré náhodou. Ja. Tak teba som tam nevidel. Veď som vystrelil, veď som strelil a dal headshot od mne. Čo je to za bullshity? A niekto ma teabaguje, fuck you! Fakt, to je spozaroval a teabagoval ma hneď. Aaaaaah! Au. Kde si ty teabagič? Teabagič. Nikto ma to nevidí, nikto ma nevidí, nikto ma nevidí. Dobre, už ma môžu vidieť. Aj tak je najlepšie miesto na tom moste, hore. Hej? No? Podľa na tam ťa hneď dajú. Vieš, koľko kilov som dal odtiaľ? Lebo Darkon sa nevedel trafiť.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Dorite, netrafil som. Yes! Fuck yes. It. Hell yeah, skoro 500. Ale vidíš to? Je nás menej a máme väčšie skóre. Yep. Končíme? Jo. No, a čo teraz?